Vyzerá to, že by som to asi mal napraviť. Dámy a páni, vítam vás u ďalšieho videa, tentokrát z hry Clash Royale. Ospravedlňujem sa za to, že som minulé, alebo teda dlho nenatáčal video. Bolo to hlavne z toho dôvodu, že som sa snažil venovať iným veciam, alebo proste sa mi do toho nechcelo nejako ísť, alebo tak. Takže tu teraz máme vlastne akby túto hru. Tiež budem dúfať, že akby do budúcna sa mi nejako podarí akby dať aj nejaké iné hry, napríklad som mal pláne Play Together alebo Among Us. Among Us by bol asi podľa mňa lepšie, takže pokiaľ sa mi na budúce podarí aj Among Us, tak by sme mohli dať aj Among Us. A keď tak by sme mohli dať aj stream z nejakej hry, ak mi to pôjde. Samozrejme, teraz by som asi začal ďalšou hrou. Samozrejme som v training progrese, takže to bude docela zaujímavé. Nice. OK. Takže máme zobrať Gianta, položiť Gianta a máme položiť Archerov. Ja mám typek. Dobre, kamo, toto by bolo reálne nereálne. Že by proste kamo typek hneď poslal goblinov. Potom máme posielal silnejšie jednotky. Takže tam máme poslať pekne krásne Fireball. Nice. Paráda. A teraz už môžeme podkladať, čo chceme zobrať. Tak tam pošleme Knighta. To by mal tiež to dosť vyložiť. Typkovi to dáme toto. Trainer Fíková. Doslova Trainer Fíková. Nice. OK. Choose your play name. Dobre, dáme, že GeorgK.sk. Pokiaľ to pôjde. Yes. Máme čestku. Takže si otvoríme čestku, máme ho zadarmo. Nice. OK, takže máme gold. Arrows máme upgrade, Archers máme upgrade, Knighta máme upgrade, Minipeka máme upgrade, nice. A máme ísť ďalej bojovať, nice. Respond to your opponent with the right card. Takže máme zvoliť Minipeka is great card to counter Giant. Ok, takže proste Minipeka je dobrým counterom na Gianta. To som nevedel, ale teraz už to viete. Teraz už viete, čo ste nevedeli. No? Oh my god! Wow! Nice. Ok, samozrejme proti nám pošle Knighta, takže mu tam pošleme tiež Knighta. Dali som tam ešte dvoch Archerov. A per istotu tam dáme ešte Gianta, ktorý by to mohol tak nejako dohentokovať. Samozrejme, fakt ľudia sa ospravedlňujú za to, že dlhší čas nevyšiel alebo tak. Snažil sa prevažne sústrediť na iné veci, pretože fakt to bolo kopu. Ale sľubujem vám, že tento rok možno ešte vidia aj video z inej hry. Plánujem si našetriť teda zarobiť na nový počítač, alebo teda notebook. Takže uvidíme, ako to bude. Samozrejme, ja dúfam, že čo najskôr máme novú arénu. Welcome to Trophy Road. Earn trophies to unlock rewards and new arenas. Ok, nice. Get your trophies and reach King level 24 to unlock the Path of Legends and competitive ranked mode. Jo, takže keď nazbierame 5000 trofejí, čož počítam, že to bude akože extrémne dlho trvať, tak dosiahneme Path of Legends a potom môžeme vlastne akby už hrať aj competitive ranked mode. Nice.
Ja som asi trošku stišil tú hudbu, audio. Ja, to je paráda. Tak to by to asi šlo. OK, samozrejme, poďme teda ďalej. Máme nejaké karty, ktoré môžeme vyupgradeiť. Vyupgradeím PK najmä. Pretože ako ste počuli, je to dobrý counter na Giantov. Archov tiež vyupgradíme. Dáme na level 2. Samozrejme dúfam, že akože budeme mať akože jo. Card collection. Found 8. No našli sme, máme 8 kariet zo 170. A sa mi zdá, že pribudla aj nový šampión, mám pocit. Alebo teda Giant. Buď Giant pribudol, alebo nejaký to. Yes, tu máme Gianta. Rune Giant. Jo, on ako by pustí ostatné troops, nice. Type troop. Type building. Proste pustí troops, no. Neviem, zaujímalo, čo je toto. Building. Troop. Nice. Dobre, ja by som išiel pokračovať ďalej boji. Samozrejme, tu máme aj... Oni nám tu pridali ďalšieho. Royal Chef. Poďme sa, čo robí Royal Chef. On proste hádže palcinky. A teda pustí ostatné vyšičky. Kamo, on proste vypustí ostatné vyšičky, nice. What are you? An idiot sandwich. Idiot sandwich what? An idiot sandwich, Chef Ramsay. Aký dáva damage? Damage dáva 109, má životov. Hide points má... Kamo, on má akože docela dosť životov. Ok, poďme ale hrať. Poďme na ďalšiu hru, kamo. Teraz už proti nejakému reálnemu protivníkovi. Stormbass. Nice. Dobre, dáme ten Gianta, za ním dáme túto srandu. To by nám mohlo nejako získať čas. Dáme tam minionov. Jo, mini peka to... Yes. Do suchu. Yes. Jeden je dole. Samozrejme, keď si našetrím na ten lepší notebook, alebo respektíve na zarobím, tak budem aj natáčať iné hry. Mám pláne PTT 6 natáčať a kopu ďalších vecí. Kamo teraz som mi hodil mini peka, poď mini peka, poď do ňoho. Kamo dúfam, že mi ho táto nezabíja a kamo, že ten Giant to nezruší, ale vyzerá to, že nie. Dobre, poďme dať týchto. Je len ona hita na jeden hit, aha. Nice. Kamo, dúfam, že to... Oh, no. Kamo. To nevyzerá dobre. Kamo, mini peka sa rozbehnul. To je trojkový. On je trojkový level, nice. OK. Ale sme zrušili jednu vec. Čiže fajn. Už sme zrušili jednu vec. Teraz by som našetil asi na Gianta. Dáme Gianta a dáme Mušketýra. To je mohlo ísť. Keď dáme Gianta, dáme Mušketýra. Ale že on sa tu zase spavne Knight. Výborne. Fakt, originálne. A ten Giant by tu mohol dať. Ok, poďte borky. Poď také na borka. Tak 0 boriek. Kamo, ten Giant by to teoreticky mohol dať. Poď, kamo, rozbi to. Poď rozbi to. Aj keď ty to nám asi rozbijú, vieš. Ne, to nevyzerá dobre. To nevyzerá, kamo, peka, pohni. Keď dáme tam minionov, ktorí zastrelili jak muchy. Ale peka ide, kamo, peka by to mohol dať. Kamo, yes. Peka to dal. 3 hodiny. Urýchlíme si to.
Zlatá čestka. Kamo to stojí toľko? Toľko zase nebudem utracať. Chcem si nechať aj nejaké coiny. Dúfam aspoň, že akože mi zostanú nejaké coiny. Collection. Level up. A čo máme? Máme čestku. Čo nás nepadne? Gold. Space. Gimme. Goblin. Spear Goblin. Archer. Fireball. Tower Princess. Ok, takže máme nové karty. Ok, nice. Ale osobne ja si zberiem tých borcov. Čo by sme mohli zobrať teraz? Vôbec nevyužívam Fireball, ale Fireball je na štvorke, takže Fireball som si mohol nechať ideálne. Minimum viac podľa mňa zbytočne. Use. Ok, upgradeíme túto srandu. Ok, môžeme pokračovať. Duke Wook 2013. Zajímavé meno. Ok, čo dáme? Dáme Knighta, dáme Gianta. Myslím si, že to je originálne. No, že oni pošlú minipeka. Nice. Minipeka vyriedi minipeka. Pokiaľ minipeka nevyriedi, kam on dal na hit. Kam minipeka je strong. Ale mi zrušil teraz tých harčov. Podáme tam Spear Goblinov. Ono sa nezdá, ale Spear Goblinovia sú akože pekné to. Ok. O, poď. Kamo bro, poď. Dodáte. Koľko nemáme minipeka, nemáme minipeku. Ok, Duke Wook. Pokorený. Ok, goblinov máme upgradenutých, čus. Čo upgrademe týchto borcov. Boty vážne teraz to trošku pošefili. Ok. Jeden upgrade, hore. Ďalší upgrade. Poď. Upgrademe aj týchto presetu. Tie sa tiež mohli raz hodiť. Potom aj Knightovi upgrademe. Poď. Ok. Máme to poupgradené, docela fajn. Poďme ďalší boj. Ináč ľudia, jak sa vám darí? Jak prežívate zatiaľ tento rok? Dúfam, že dobre, ja zatiaľ tiež. Takže dajte do komentárov vážne vedieť, jak sa vám darí tento rok. Či to je rovnaké jak minulý rok, alebo či úplne iné. Samozrejme, tak by som chcel vydať sa vidieť možno aj ďalšie video, čiže bude kamo niečo úplne zaujímavého. Samozrejme potom na budúce dáme ten Among Us, ak sa mi to podarí, ak to pôjde teda, a ak nie, tak nájdem inú hru. Dúfam, že akože nejaká sa vyskytne, nejaká sa naskytne. Sa zabudol na tých mineniov, kamo, že ich nemôžu trafiť. No, ale goblini by to mohli zvládnuť. Goblini sú frajery. Poď, kamo. Yes. Stačí vám jeden hit, borci. Ok, nice. Kamo? Som sa zlakal, či by to zvládnul sám. Ja to si budeme šetriť, dáme tam Gianta. Giant by to mohol zvládnuť. Lenže tam dal minipeku. God. Ok, minipeka beží. Kamo, to nevyzerá dobre. Hovorím, to nevyzerá dobre. Poď, minipeka. Máš na hit. Ok, poď. Dáme mu tam goblinov, ktorí by ho mohli kryť nejako. Ja teraz som to u Gianta. Ok. Potom ma napadlo, že som si mohol založiť aj nový účet z Brawl Stars, že aj tam by sme mohli čosi dať.
Aj nový účet pre All Stars by sme mali. Tak to je. Uvidíme, samozrejme teraz ma napadla iba táto hra, takže pochopiteľne nemám inú hru, ktorú som asi zahral si teraz v momentálnej chvíli. Ok, ďalšie trofej máme. Koľko nám ich je treba? My vlastne zbierame toto, že? Wow, George, ty si fakt genius. Načítate vidieť, akú mobilnú hru by ste chceli u mňa vidieť? Samozrejme, aby bola zadarmo. Nechcem zrovna akože... Chcem si fakt našiť na ten notebook herný, aspoň. Samozrejme, dajte vedieť fakt ľudia, ak sa máte dole v komentároch, budem za to rád. Aspoň pocítim, že akože tie videá nesledujem len ja. Poďme ďalšiu hru, uvidíme. Uvidíme. Dáme perku, za nich dáme Spear Goblinov, potom dáme Archerov, ktorí mohli robiť takú akoby obranu. Ale tieto dementi budú útočiť samozrejme do Gianta, takže mu tam dáme ešte Knighta. Kamo, ale Pekka to zvládnul. Ok, nice. Pekka to ide. Pekka dáva bomby. Kamo, ale ani tí gobliny sú neizli akože na také surové načatie tej veže. Fakt hovorím, akože chcel by som aj kamo to nevyzerá dobre. Ne, on ho dá na hit. Bude aspoň Spear Gobliny. Yes, ty to dali. Fakt chcel by som natáčať aj Balance to the 6. To by bolo podľa mňa zaujímavé. Keď tak možno by som na budúci dal aj inú hru. Among Us by som chcel natáčať. Čo bolo dosť zaujímavé. Play Together som chcel natáčať, to som teraz skúšal pred natáčaním, lenže tam jak si nešlo nahrávanie. Pre istotu Among Us mi nešlo akože ani zapnúť, takže neviem. Dúfam, že akože je to iba nejaký dočasný bug, alebo je to akože fakt, ak by to bolo dlhodobejšie, tak by som sa fakt akože svoknul asi. Ok, samozrejme dáme Spear Goblinov. Ty by ho teoreticky mohli zvládnuť, pokiaľ ty ho nezvládnú, dáme tam ešte Archerov. Aspoň sa nám tu nakúpia jednotky, pokiaľ teraz nepošlo niečo ako minipeku, alebo tak. On si bez tak teraz šetrí. Ja som to presne kámo vedel. On si bez tak teraz šetrí, on je nejakú proste silnejšiu jednotku, dáme tam minipeku. Máme jedného goblina, Archerov. Dáme tam ešte toto. Zrušíme mu tieto krajinové, že vezme tu malý priestor, kde môžeme stavať. Kamo, poďte. Yes, oni dali minipeku. Ok, dáme tam mušketíra, dáme tam Spear Goblinov, dáme tam Archerov znova. Poď kamo. Hlavne tohto strážte. Hlavne ho strážte kamo, aj keď útočia do ňoho, yes. Jasne. GKL. Nice. Máme ďalšiu česku, ďalšiu zlatú česku. Ok. No. Čo nám padne? Dúfam, že niečo dobrého. Aj nie. Ok. Chápem. Dáme ďalšie hento. Kámo. Ja sa tak zajtra nečím do školy, kokos. Bez taká moc zase písomky, zase previerky, kamo. Bez tak prídem prvá hodina matematiky v tomto roku, kámo. A bez tak nám dá nejakú previerku, ja už to proste cítim, že koľko sme si toho zapamätali, kámo. Kámo, to úplne tak milujem na začiatku školského roku, kámo. Previerku našich vedomostí, kámo. Reálne najlepšia vec, ktorá sa môže stať. Kámo, ona to... Yes, ale si vezme to ok. Fakt, kámo. Fakt, najlepšia vec, ktorá sa vám môže stať na začiatku školského roku, kamo. Prídete do školy, kamo, a tá učiteľka iba taká, no, deti, poďme si napísať teda písomečku. Nice. Poďme si napísať písomečku, že čo? Poďme si napísať písomečku, že čo ste si zapamätali z minulého školského roku.
Kámo, úplne akože lahoda. Úplne, kam prídeš len do tej školy a ešte aj od teba vyžadujú napísať aj niečo, kámo. Napísať, kámo, proste koľko si toho zapamätal. To úplne tak milujem, kámo. Úplne to milujem. Úplne to milujem, kámo, keď sa mi to stáva. Reálne to je akože vláda. Samozrejme, fakt ľudia, píšte aj komentáre, dávajte like, dajte aj odber. Budem za to fakt rád. Aspoň keby sme tento rok dali takých 50 odoberateľov, čo je podľa mňa docela reálne, tak by to bolo akože mega good. Za to by som, kamo, natočil, za to by som urobil aj hodinový stream na Instagrame, po prípade aj na YouTube, jak sa mi bude dať, ale tam sa mi asi dať nebude. Neviem. Tam sa mi asi dať nebude, takže uvidíme. Samozrejme, tak chcel by som vidieť aj váš osobný názor na moju tvorbu. Viem, že nie začal nič moc, ale snažím sa točiť hry, ktoré aktuálne mám možnosť. V budúcnosti chcem práve, že ako som hovoril, natáčať aj BTD6, možno aj Minecraft. Kamo, ja som sa zabudol pozrieť normálne aj na meno toho typka, kamo. A viete, jak sa ten typek volá? Škvidi Rodrigo. Kamo. Brainrot generácia. Fakt čosi úžasného. Brainrot generácia dosiahla nového dna. Docela zaujímavého dna. OK. Pošleme tam minipeku, knajta. Kamo, ja som potreboval teraz šípy a to by bolo úplne presne, kamo, na to. Úplne presne to. A to bude stačiť asi iba jeden hit od peku a kamo, jo. Sú out. OK, koľko natáčam? 22 minút. Nice. Samozrejme ľudia, tak by som vám chcel samozrejme poďakovať, že za ohlasy mojich minulých videí, fakt to je niečo. Tiež teraz by som vám nakoniec videa dal aj nejaké moje concept arty a arty, na ktorých práve pracujem, takže o ktorých by sa práve že mohla odvíjať aj moja budúcná tvorba. Mohli by sme nejaké dabovačky, keď už niekto mal záujem, že nadobovať nejaké postavy alebo tak, keby sa mi podarilo nakresliť. Takže budem za to fakt rád, budem za to akože mega moc rád, dúfam, že akože sa vám toto video páčilo. Tiež, čo by som chcel akože v budúcnosti natáčať práve do PTT6, čiže vlastne celkovo taká zaujímavá hra akože na videá tak. Pretože za prvé ja by som sa tam nenudil absolútne pri hraní tej hry, pretože kamo, toto bola docela akože nudná hra. Ja nechcem niečo hovoriť, kamo, ale toto bola docela nuda, takže dúfam, že ste si akože užili. Dúfam, že ste si to užili. Tiež by som chcel od budúcna natáčať aj ďalšie veci, takže uvidíme, že čo akože v budúcnosti budem natáčať. Samozrejme dúfam, že sa vám teda video samozrejme páčilo a teda uvidíme sa na budúce a zároveň by som od každého z vás poprosil aspoň jeden like a samozrejme tu máte na koniec obrazok mojej rastliny. Tak aj ja to prezývam baobabka, ale po skutočnosti je to asi fikus alebo čo to je, neviem. Takže ja tu máte obrázok môjho baobaba, mal som aj kaktus, bohužiaľ kaktus nedopatrením skončil na zemi, takže asi tak. Samozrejme, čo by som chcel ešte strašne moc poďakovať, je podpora aj na Instagrame. Samozrejme, keby niekto mal záujem, stále máme voľné miesta na Discord serveru, stále hľadáme nových členov do support týmu, do admin týmu a tiež aj nejakých hráčov, ktorí by tam samozrejme existovali, boli,
prebývali, nejako tam spolu kecali a tak. Samozrejme, dúfam, že ste si teda video užili a uvidíme sa na budúce, takže čušus.